Dávno sme sa nevenovali teológii, takže môžeme si trošku niečo pozrieť z teológie zase. Môžete sa niekto dať nejakú adresu na teológiu, áno. Na Wikipédii môžete si to pozerať. Teológia. Môžete k tomu dávať otázky v zmysle, na čo je dobrá teológia pre kvantovanú dušu. Ako bude vyzerať prienik teológia kvantovanej duše. Hej? Takže ja tu mám teologickú knižku. Neviem, pokiaľ sme došli. Je tu taká inšpirácia. Môžete sa inšpirovať slovíčkami, ktoré sú tam. Môžete niekto napísať absolútno. No. Absolútno, osobné alebo neosobné. Hej? Absolútno. Pojem, výraz, čo znamená absolútno. Niečo je absolútne. Absolutistická moc, neobmedzená. Hej, absolútno. Absolutistická moc, môžete napísať, nájsť výraz, čo sa pod tým myslí. Hej, absolutizmus, absolútno. A tu je osobné a neosobné. Absolútna moc. Hej, absolútna neosobnosť. Hej. Pojem absolútno sa nemôže dosiahnuť. Je to jeden z pojmov, ku ktorému môžeme spieť a nikdy nedospieť k nemu. Nemôžeme ho zvrátiť do niečo iného a nemôžeme ho ani dosiahnuť, lebo samotné nekonečno je nekonečné a keď je nekonečné, tak nemožno dosiahnuť jeho konečné hranice. Môže sa len posúvať ďalej a ďalej. Hej. To znamená, mohlo to vzniknúť, ako naša kvantovaná duša vznikne, ale nemusí to zaniknúť. Hej. A vlastne to je logika toho, keď povieme, že kvantovaná duša vznikla, áno, vznikne našim snažením a bude sa uberať k absolútnu. Áno. Ale nikdy ho nedotiahne to absolútno, pretože to nemožno dosiahnuť, lebo vždycky je čo meniť, zdokonalovať, vyvíjať. Hej. Ale my sa o ňoho usilujeme a to absolútno a je súčasťou výbavy želania. Dávame želanie dovnútra kvantovej duše a budeš dosávať absolútne hodnoty. Pre ľudí na planete Zem kvantová duša bude niečo absolútne, niečo jedinečné, lebo sa bude vyvíjať, zdokonalovať a ľudia na planete Zem sa budú zdokonalovať na základe techniky a technológie a nie na základe vývoja svojej kvantovanej duše. Hej. Proste pôjdu iným smerom a keď náš vývoj pôjde trilióny svetelných rokov, posunieme to časovo, tak budeme pre nich niečo jedinečné, tak jak pre nás je UFO robo jedinečné a absolútne zatiaľ nedosiažiteľné, ale to chce len čas a ten získame v kvantovanej duši, alebo kvantovaná duša sa vyvinie takýmto spôsobom a vyberie sa k tomu absolútne dokonalá, stále sa zdokonalujúca. Hej. Výraz absolútno môžeme povedať stále sa dokonalujúca, stále navyšujúca svoju moc, ale nikdy nebude mať moc univerza a schopnosti sa omeniť. Absolútne neosobná nemôže byť, lebo chce byť osobná, pretože neosobná to niekto sa môže stať. Nie je problém organickej hmote, ktorá zanikne, aby sa vzdala svojej existencie. No, to není problém. To sa dá veľmi rýchlo dosiahnuť. To znamená, že ju rozložíte, dezintegrujete ju a už ju nikdy nedá dokopy. Áno. Zbavíte ju jedinečných atribútov a koniec. Alebo ju zavlečiete do priestoru 10 umocnené na minus 80, 70 a tam sa dezintegruje aj sama. Nebudeme samozrejme filozofovať, že to je Boh, áno, alebo Boh ako osoba. Nás zaujíma pojem absolútno a ako začniť do kvantovanej duše. Hej. Pokus o absolútno, pokus udržania sa v absolútnu. Hej. Môžeme to zaradiť do kategórie princípov kvantovanej duše, ale nie princípov človeka, lebo nejaké si absolútne hodnoty ako organická hmota je trápna a smiešná záležitosť. Absolútne zmysle nihilizmu, že môžeme ísť spraviť jediné. Organická hmota, ktorá sa neusiluje na časové kvantovú dušu, môže spraviť jediné.
dezintegrovať sa. To sme schopní spraviť, teda byť neosobní. Ako. Posledná skúsenosť bude, keď naša kvantová duša sa odpojí definitívne z tých strieborných pásikov od našich neurónov. My končíme, lebo sme s ňou zviazaní, ale vytvorili sme niečo, čo nás môže vrátiť vedomie. Keď sa dovyvíja, lebo ani kvantová duša nie je v takom stave schopná nás hneď okamžite znovu zrodiť, musí si to vytvoriť sebe. Keď chcete budovať a stať sa súčasťou absolútna, tak najprv musí byť kvantová duša, bublinkovač, trans, nekonečne dlho času, až potom môže prísť návratu vedomia. Keď nejaký systém si nesie vaše informácie, harddisku, a zabezpečí to. Mohlo by byť línia toho, že šamanská tradícia mohla byť v tom, že odozdali svoje informácie v podstate vyspelému organickému životu alebo technologicky vyspelejšie časticovým s väčšou šancou na prežitie, ako než je na planete Zem. Aj také niečo je možné samozrejme rátať, ale zase ste narazili na problém toho a oni sú schopní skutočne vnímať a pracovať v absolútnu nie sú, takže zase budete ohrození. Stať sa absolútnou záležitosťou a plynúť nekonečným časom a smerujúc za absolútnemu, ktorú nemôžete nikdy dosiahnuť, musí sa ten systém kvantovej duše správať extrémne racionálne. My ani nevieme, čo to je extrémne racionálne, lebo keby sme vedeli extrémne racionálne, už sme zošaleli. Tajomstvo absolútne je v tom, že ako organická hmota na takýto pojem môžeme jedine zabudnúť a vzdať sa ho, lebo to nemá zmysel, alebo ako organická hmota pochopíme, že musíme prejsť a stať sa časticová inteligencia, časticový objekt kvantová duša, uchovať ňou záznamy a nechať mu šancu uchovať sa v nekonečnom čase a priestore, stávať sa absolútnym a keď je niečo absolútne, tak je schopné spraviť v podstate čokoľvek, až na malé výnimky, alebo jeho potenciál smerom absolútnym úkazom a javom sa dynamizuje. Áno, môžeme hovoriť kvantová duša ako o dvoch protikladoch, môžete napísať. Organický život je vás v podstate protikladom sveta mŕtvych, pretože organický život môže plynúť sekundu, tisícinu svojím spôsobom, keď to zjednodušíme. A kvantová duša je nasmerovaná do antagonistického protikladu na večnosť. My dokonca ten antagonizmus jasne hovoríme, že zánik organickej hmoty ako jedinca, zánik organickej hmoty na planete Zem, zánik organickej hmoty v kozme 100 umocnené na 300 kilometrov a my sme v antagonistickom protiklade a odmietame ukončiť svoju existenciu. Fatálnym spôsobom sa rozpadneme a kozmos na nás zabudne, ľudia na nás zabudne, svet mŕtvych na nás zabudne, tak to nám hroziť nebude, ani nechceme, aby nám hrozilo. Kvantová duša sa môže pre bežných smrteľníkov v organickej hmote, keď nás niekto objaví nájsť, môže javiť ako niečo absolútne, niečo božské, dokonalé, ale aj dokonale zlé, lebo kvantová duša musí mať potenciu ničiť aj sám seba, aj všetko dookola ako kvazar, takže nemôžeme hovoriť o nejakom absolútnom dobre alebo absolútnom zle, ale absolútnej existencii alebo snahe o absolútnu a trvalú existenciu to hovoriť môžeme. To má logiku. O nekonečne nemôžeme hovoriť a dávať mu vlastnosť, že je dobrý. Nekonečnej sile kozmy alebo kvazar nepozná, či je dobrý alebo zlý, on nemá takéto potenciály. On je. Voči organickej hmote, keď my ju definujeme emočne, je zlý. Ale je taký, aký je a musí byť taký, aký je, lebo taký je kozmos, také je nekonečno a v ňom absolútne veličiny a hodnoty sú také, aké sú. A ten svet je taký, aký má byť a nemá byť taký, aký si my myslíme, že by mal byť, lebo my si môžeme, viete čo, akorát tak myslieť. Nie sme ochotní po smrti sa pridať k nekonečnému mlčaniu a nekonečnému zániku svojej osobnosti, identity a niečo, čo môže zostať. Nechceme byť po smrti použité
ako hnojivo pre evolúciu tejto planety Zem. To je pekné, hej. Môžete to tam napísať. Väčšina ľudí, 99% ľudí chce byť použitá ako hnojivo pre evolučné pokusy na tejto planéte. Na planéte. Niektorí už dosiahli taký efekt, že už sú hnojivom, lebo sa nestarajú to, čo bude po smrti. A nestarajú sa o to, že smerujú smerom k hnojivu. To je krásne povedané, áno. No a na budúce bude približovanie k Ježišovi Kristovi, áno, približovaniu k niečomu dokonalému. Keď budeme chápať Ježiša Krista ako koncentrát všetkých anielských svet detských dyslektikov, tak prečo nie, že? Ale to si dáme na budúce. Alebo túto tému rozpracuje ako svoju prvú teologickú štúdiu. V našom podaní, ako po smrti skonzumovať čo najviac anielských sfér detských dyslektikov a podobných objektov, ako palivo a systém budovania vlastnej existencie.